Pohybovú komédiu pod názvom Zozo mohli 23. februára vidieť návštevníci kina Hviezda v Trenčíne. Ide o najnovšie autorské dielo z pera herca a komika Pavla Seriša, ktorý sa stal na Európskom festivale humoru a satíry Kremnickej Gegy objavom roka 2012. Priaznivci alternatívneho divadla Trenčana Pavla Seriša určite veľmi dobre poznajú. So svojimi hrami pravidelne vystupuje v divadlách po celom Slovensku aj v Českej republike. Jeho najnovšia komédia Zozo mala premiéru 23. novembra práve v kine Hviezda. Na dosky v svojom rodnom meste sa tak po pozitívnych ohlasoch vrátil opäť po 3 mesiacoch. Tí, ktorí toto predstavenie ešte nevideli, sa tak mohli dozvedieť, ako si asi žijú zvieratka v zoologickej záhrade. To je mi morálka. A ty si kto? Ja som pelikán a živím sa ako pelikán. Momentálne som na voľnej nohe. To je mi jedno. Asi za útek? Pavol Palec Seriš je študentom pohybového divadla na Janáčkovej akadémii muzických umení v Brne a spoluzakladateľom trenčianskeho divadla Neandertal Teatr. To, čo divákom na javisku predvádza, si vymýšľa a píše sám. Chce byť totiž svoj a originálny. Keď som písal niečo z reštaurácií pred tým hru Chutilo vám páni, tak som chodil často do reštík a sledoval som pohyby a veci čašníkov, jak sa správajú ich vety a tak. A teraz, jak som písal hru z prostredia zoologickej záhrady, tak som chodil často do zoologickej záhrady. A tam som vlastne tiež pozeral nielen zvieratá, ale aj rodiny, jakí ľudia tam chodia, jak sa rozprávajú. Snažil som sa počúvať, o čom sa asi tak bavia, jaké každodenné klišé rozprávajú a podobné proste veci. A potom som všetko zapisoval a som to dal dohromady. So spomínanou hrou Chutilo vám páni získal dokonca cenu Stana Radiča za objav roka na Európskom festivale humoru a satíry Kremnickej Gegy. Inšpiráciu teda berie z každodenného života. Potom vlastne, keď už to mám napísané, tak konzultujem s nejakými ľuďmi, väčšinou s profesormi alebo s Arnoštom Goldflamom, ktorý je profesor na Janáčkovej, alebo s priateľkou a s nejakými ľuďmi. Mám taký svoj konzultačný tím a oni mi povedia, čo je blbé a čo je nie. A niekedy ich počúvam a niekedy nie. Komédie Pavla Seriša sú vždy zmesou divadla, pantomímy, absurdného humoru, stand-up komédia, tanca. Bez aktívnej predstavivosti divákov by sa však pestrá plejáda komických charakterov tiež nezaobišla. Z toho ráta aj v pripravovanej hre, ktorá bude mať premiéru už onedlho. Nová hra, ktorú robím vlastne na Jamu, absolventský projekt, to sa volá Homo Neanderthalensis, čo je vlastne neandertalský človek a to budem robiť hru zrejme úplne nonverbálnu, bez slova. Takže to bude čisto pohybovo-tanečná hra, zhruba na 30-40 minút. Takže to teraz mám mesiac do premiéry, takže to teraz sa tomu veľa pilne venujem, pretože to bude aj s videoprojekciou a bude to s hudbou a bude to v celku náročné, bude to viac než tuto, keď mám stoličku a utierku a jednu košelu, takže chce to viac práce a viac času tomu venovaného. Byť sám na javisku je pre mnohých skôr ako scéna zo zlého sna. Tohto umelca na tom baví práve jednoduchosť prísť a vystúpiť. Zvládnuť zabaviť akékoľvek publikum je však naozaj umenie. Priviedla ma sem úplná náhoda, cez známych vlastne, cez kamarátku. Ale Pavla Seriša už poznám z internetu, takže ma to celkom aj zaujalo, že vlastne je predstavenie v Trenčine. Takže som sem s radosťou išla a o to viac som sa potešila, keď som zistila, že je to jeho predstavenie. Už sme boli na druhom vystúpení, veľmi sa vám páčilo, máme radi komédie, takže nádherné. Voda, pozrieť, všetko perfektné. Má to perfektne spracované, mám taký pocit, že on si to píše aj sám a študuje v Brne, takže veľmi nadaný. Dojmy z vystúpenia sú isto pozitívne, pokiaľ sa chcete fakt zabaviť na... Podľa mňa to bolo úplne spontánne reakcie všetkých divákov, takisto aj spontánne reakcie mňa, hlavne na tie jeho scénky. Bolo to fakt skvelé, takže vrelo odporúčam, pokiaľ sa chcete zabaviť, tak príďte, neulutujete. Máme tu aj jednobuchovce, ktoré sa rozmnožujú delením. Ja by som chcel povedať, že aby ľudia chodili do divadla, pretože si myslím, že není to len to, že človek príde a pozrie sa na nejakú hru, ale je to aj o tom, že ľudia sa stretávajú a nie sú doma a myslím, že socializovať sa, byť s ľuďmi a stretávať sa je zdravé pre spoločnosť a kultúra takisto je dobrá, či už kino, film, literatúra,
každé odvetvie tej kultúry si myslím, že je pre človeka prospešné a by som bol rád, keby stále chodili a možno viac a viac, nielen proste do divadla, ale do kina, aby proste sa venovali a žili trochu aj kultúrou a umením.